Vymenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Zuzana Kizeková, Marek Ťapák, Lenka Košická, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Vanda Ružičková, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Kde je Dilara? Odišla, pán Gian. Pani Gulseren, Hazal je kde? Hazal! Otec! Otec, Hazal spadla do mora! Miláčik, otvor oči! Hazal! Hazal, prosím ťa! Cerka! Cerka! Hazal! Hazal!
Dobre, už je dobre. Už je dobre. Dobre, že som ti zavolala, vidíš? Fajn, že sme išli von. Áno, dobre, že sme išli. Ako sa má tvoja mama? Dali jej stent? Nie, bol to iba obyčajný krč, ale moja sestra narobila veľký rozruch. Zbytočne si prešla takú dlhú cestu. Ale nie, zbytočne to nebolo. Mama mi chýbala, rada som prišla. Potešila sa, keď ťa videla? To je slabé slovo. Bola z toho hotová. Kým si bola preč, oházal sa starala opatrovateľka? To nie, Solmaz. Má súkromnú sestričku. Prepáč, jasné, sestričku. Keď si bola pred Jihan, bol stále pri Hazal? Áno. Kde inde by bol? Na zdravie. Ďakujem ti. Asi si prechladla po takej ceste. Nie, je mi fajn. A povedz, aj Gulseren bola pri Hazal? Nie. Prečo by bola? Doma aj tak všetci Hazal obskakovali. V nemocnici ju nenechala samu. Preto som si myslela, že aj doma bude pri nej. Solmaz, je to to isté. Do nemocnice prísť musí, veď sa obáva o svoju dceru. Starala sa predsa o ňu. Ale nie je potrebné, aby chodila domov. Jasné, máš pravdu. Prosím, Azmi. Čo? Azmi, nerozumiem ti. Čože v našej garáži došlo k výbuchu? Čo to hovoríš? Sú všetci v poriadku? Áno, pani Dilara. Nič sa im nestalo. Azmi, povedz pravdu. Stalo sa niečo deťom? Kde sú deti? Dilara, čo je? A Jihan? V bezpečí. Pani Dilara, nebojte sa, nikomu sa nič nestalo. Sú tu len materiálne škody. Dobre, tak povedz deťom, aby sa nebáli. Hneď tam prídem. Tak čo sa stalo, Dilara? Solmaz, v našej garáži vybuchla bomba. Musím hneď odísť. Kto to urobil? Neviem. Počkaj, idem aj ja. Stoj. Solmaz. Ten Jihan Gurpinar. Ten Jihan Gurpinar. Už nie je. Účet, prosím. Nepracuje, ani nezarába, ani doma nežehli. S kým som sa to oženil? Solmaz? Alper, kde si teraz? Doma, nevyžehlila si, nemám si čo obliecť. Počul si o tej bombe? Idú klebeci, tak spusti. Vo vile bol výbuch. Čo to rozprávaš? Robíš si žarty? Mám plno práce. Prečo by som to robila? Teraz Dilare volali, hneď išla. Čože? Čo to rozprávaš? Vieš, ak to tu urobil, umrel niekto. Počúvaj, povedz mi pravdu. Máš s tým niečo spoločné? Dievča, o čom to tu rozprávaš? Čo by som s tým mal spoločné? Zbláznila si sa, chceš ma rozčuliť? Idem domov, neopova sa niekam zmiznúť. Jihan, zdvihni to, zdvihni to. Bachtiar, môžeš ísť rýchlejšie? Je to tu plné. Mám ísť zhora, pani Dilara? Katia, len chceš, hlavne nech sme rýchlo doma.
Toľko sa toho stalo. Už je dobré. Upokoj sa, o všetkom viem a Azmi mi zavolal. Už som na ceste, dobre? Nikomu sa nič nestalo? Nie, nie. Všetci sú v poriadku, mami. Iba sa rozleteli steny našej garáže. To vôbec nevadí. Ale vy ste v poriadku. Zľakla si sa, kde si bola počas výbuchu? Vo svojej izbe. Ale naľakala som sa. Dobre, volám otcovi, ale nezdvíha telefón. Hazal je v poriadku. Aj ona sa zľakla. Mama. Jansu, stalo sa niečo? Je Hazal zranená? Mama, Hazal spadla do mora. Čo? No, nemusíš sa báť. Otec ju zachránil. Jansu, čo to hovoríš, prosím ťa? Ako sa niečo také mohlo stať? Je v poriadku? Je v poriadku. Otec ju zobral na kontrolu do nemocnice. Neboj sa. Ismail Gumuš. Prišiel tvoj právnik. A môj právnik je kde? Stále ste nedali vedieť otcovi? Sadni si na miesto. Musím zavolať svojho otca, prosím. Nemám právo na telefonát. Zavolajte otcovi. Počúvaj. Prišla si o rozum moja. Máte obrovský dom, tak prečo si prišla sem? Pozri, o hodinu mu dáš jesť. Aj plienku mu vymeň. Plienku má tu. Nezabudni na púder. Ak bude mať vetri, pošúchaj mu chrbát. Ja odchádzam. A kam ideš? Ku kaderničke a kúpiť si niečo na seba. Toto je už staré. Pozrime sa. Ty si ideš ku kaderničke a ja sa tu mám starať o dieťa, vážne? Si jeho teta, musíš sa starať. To teda nie. Chod si nájsť iného poskoka, rýchlo. Na, zbar si svoje veci. Pozri, nerozčuluj ma. Aj Oskana by som už najradšej zaškrtila. Nechám tu dieťa a pôjdem do Nemecka. Čo spravíš? Len sa zbal. Ja sa starať nebudem. Nájdi si iného poskoka. Rýchlo utekaj, zmizni. Haló? Geriman, na Oskana strieľali. Čo? Čo? Čo si povedal? Na Oskana strieľali? Čo? Strieľali? Kto to bol? Hnusák. Tvoj otec strieľal na Oskana, špinavec. Otec na neho strieľal? Čo tu rozprávaš? Do pekla s vami všetkými. Môj brat umrel, môj brat. Máte informácie o tom, kto to urobil? Pán Džihán, povedzte nám niečo. Odpovedzte, pán Džihán. No tak poď, dcérka. Hop. Tak, a máš to za sebou. Hazal, vitaj. Otec, môžeme ísť do izby? Hazal moja. Ty si ešte stále tu? Pšššt! Neskutočné! Dobre, poď. Dobre, dcerka, dobre. Poď. Hazal, je ti lepšie však? Lepšie. V nemocnici jej dali kyslík, aj infúziu a jej je lepšie. Doktor vravel, aby si oddychla. Upravím ti vankúše, chceš? Nedotýkaj sa ma, nechcem. Dobre, prepáč. Cerka, chceš si obliecť pyžamo? Áno, chcem. Mami, prinesiem ti niečo na oblečenie. Ďakujem.
Cítiš sa dobre? Áno, ocko. Si v poriadku? Pán Jihan, mrzí ma to. Mrzí ťa to, čo? Zabrzdila som, ale netuším, ako sa to stalo. Pozri. Moja dcéra sa pre tvoju nepozornosť skoro utopila. Čo ak by ju Jansu nevidela? Čo by sa stalo, keby sme to nestihli? Ha? Čo by sa stalo? Naozaj ma to mrzí, už sa to viac nestane. Žiadne viac nebude. Zbal si veci a tam sú dvere. Choď! Pán Jihan, volá vám pán Yildirim. Počúvam. Áno. Je to pravda. Dali tam auto s bombou. Pri vchode vybuchla. Nie, nikomu sa nič nestalo. Ty si bol kde? Prečo si neprišiel? Izmite? Dobre. Príď hneď, ako sa skončí súd. Engin! Engin, umrel môj brat! Môj drahý brat umrel! Môj brat umrel! Môj brat je preč! Počkaj, počkaj, len výdrž! Prestaň, prestaň, Kerryman! Veď nikto nie je mŕtvý! Oskar išiel na operáciu. Čo? Išiel na operáciu? V telefóne som ti povedal, že teraz ide na operáciu. Oj, Bože na nebesiach, neber mi môjho brata. Nemám nikoho okrem neho. Čo budem teraz robiť, čo? Ako dokážem prežiť túto stratu? Prosím ťa, prosím, neber mi ho. Toto môže byť? Samozrejme, to je tvoje. Tak si to oblečiem. Chceš tu takto sedieť? Idem preč. Budem rada. Ako keby nemala svoju izbu. Sedí tu v mojej. Cerka, veľmi ťa bolí hlava. Nezavoláme doktora. Nie, stačí, že si tu ty, mamička. Oh, princezná moja. Pekná moja. Jediná. Jihan, prečo? Kto od nás čo chce? To neviem ani ja. Ale všetci sú v poriadku, len sa neboj. A ty si kde? Sme na ceste, trčíme v zápche. Dobre, porozprávame sa, keď prídeš. Dobre. Čo je Bachtiar? Mali nehodu a hádajú sa medzi sebou. Chce počkať na políciu. Čo je toto za nezodpovednosť? Musíme čakať, pani Dilara. Všade je to plné. Nemôžem už čakať, pôjdem taxíkom. Kde je Ozan? Mobil má vypnutý a nikde nie je.
Ani v noci neprišiel. Vravel, že ide s kamarátmi a odvtedy neprišiel. Asi zostal u Egeho, stále u neho býva. Volal som, nie je tam. Možno je u Janera. Vieš Janerovo číslo? Nie, pán Gian, ale viem, kde býva. Choď tam, ak tam nebude. Choď sa pozrieť domov ku všetkým jeho kamarátom. Najdi Ozana. Dobre, pán Gian. Fajn, vieš niečo o otcovi? Volal som mu, ale neberie to. Dobre, fajn. Ak sa mu dovoláš, nech príde domov. Hneď. Dobre. Všetkých do jedného chcem mať doma, dobre? Žiadne výhovorky, žiadne také, že som išiel do posilňovne, mám doučovanie. Všetci tu budú. Pri Rozumiem. Odchode povedz, aby mi dali záznamy z kamery. Vybavím, pán. Príde pán Yılmaz. Pošli ho za mnou. Samozrejme. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Mrzí ma to, pán Gihan. Som policajný riaditeľ Faruk Deligi. Môj asistent Ali Murad Genč. Teší ma. Vďaka, že ste prišli. Prepáčte, že ste museli čakať, ale dnes som prežil zlé veci. Asi ste počuli. Po tej bombe ešte dcéra spadla do mora. Áno, počul som, je mi to veľmi ľúto. Je už v poriadku? Vďaka, je. Vďaka Bohu sme ju zachránili. Aký je stav, komisár? Berieš to? Hop. Hotovo. Zdravím vás. Kde si sa tu nabral? Volám ti, ale nezdvíhaš to. Mal som tiché zvonenie, stále niekto volá. Máš dve minútky. Stelo, zastup ma na chvíľu. Tak čo sa stalo? Čo? Začal si hrať stolové hry v čajovne? Čo je? Nepozdáva sa ti to? Si Rahmi Gurpinar, no nie? Máš stôl v najlepších kasínach. Mám až za peniaze na hranie v kasínach. Toto je iba tak. Čo je? Iste máš nejakú prekliatú správu. Keď budú výsledky, budeme vedieť viac. Ale podľa môjho odhadu ide o bombu s malým dosahom. Nie je za účelom smrti. Tak čo potom? Podľa nás vás chce niekto zastrašiť. Ale čo? Kto by ma chcel zastrašiť? Neviete? Ste úspešný človek, pán Gihan. Iste máte nepriateľov. Takéto bomby sa zväčša dávajú na zastrašovanie. Ako výstraha. Niekto odo mňa niečo chce, to myslíte? Tak sa zdá. A vy niekoho podozrievate? Nepriateľ, ktorý by vám chcel ublížiť. Áno, komisár, podozrievam. No nie je to až taký psychopat, ktorý by dal bombu do záhrady, do auta, tam, kde žije moja rodina. Nepovedal si, že sa odtiaľ do konca života nedostanú? Hovoríme o Rusku, nie Švajčiarsku. Iba teraz ich pustili z väzenia. Sú hladní ako medvede, ktoré sa zobudili po zime, chápeš? Vsúhad, prosím ťa, teraz hovor bez metafor. Povedz to priamo, priamo. Tí ľudia ťa hľadali. A poslali aj správu. Vravil si, že o ničom nevieš. Ne? Mal by si zaplatiť dlžobu. Mám peniaze, aby som zaplatil dlh? Nemám. Ale jednu časť si zaplatil. Vtedy som mal s nevestou dobrý vzťah, ale teraz by ma najradšej zavraždila. Tak to je zlé. V živote toľko peňazí nezískam, súhlas. Keď si vypýtam od Gihana, bude to iba pár centov, ale povedz, kde zoženiem ten zvyšok? Mne toto nehovor. Sú hrozne nahnevaní. Človeče, dosť. Stačilo do pekla. Mám iba vlastný život, nie? Nech si ho berú a bude pokoj. Rami, ver, že keď hovoríš ako taký amatér, prekvapuješ ma ešte viac. Videl si niekedy, že by Sergej zabil niekoho, kto mu dlhoval? Súhad, čo teraz budem robiť? Keby som niečo mal, predal by som to a zaplatil. Aj fabriku by som predal. Ale nič nemám, do pekla s tým. Nech skončím v pekle z tejto chudoby. Nemám nič. Nič. Pardon. Môjho muža postrelili, priniesli sem a je na operačke. Meno? Nuraj Čališkanová. Nie, mladá pani, manželovo meno. Ozkan Gurpinar. Nie sme zosobášení. Ozkan Gurpinar je v druhej operačnej sále, na konci chodby. Dobre, ďakujem. Veľmi by ma zaujímalo, čo také mohla otcovi narozprávať, že ho prišiel zastreliť. Keriman, buď už ticho, dobre? Ozkan sa má ako?
Dobre? Je na operačke, aj my čakáme. Čo ty tu hľadáš? Akože čo? Otec môjho syna bol postrelený. Čo to trepeš? Strieľal na neho tvoj prekliatý otec, tvoj otec. Kvôli tvojmu otcovi, tu môj brat teraz bojuje o život. Ako dlho bude operácia trvať? Čo ešte sa aj pýtam, Adam. Dievča, ty sa vôbec nehambíš. Zmizni odtiaľto. Keriman, už s tým prestaň. Nezostaneš tu, vypadni. Strať sa odtiaľto. Čo do mňa šťucháš? Čo to robíte? Taká hamba. Nech už vypadne. Zober si dieťa a choď, moja. Choď. Ja nikam nejdem. Oskana, budem čakať tu. Človek by mal mať aspoň trochu hamby, nemyslíš? Vy ste blízky Oskana Gulpinara? Som jeho žena. Tri guľky sme vybrali. Jednu z plúc, operácia bola úspešná, krvácanie sme zastavili, ale momentálne... Ale hovorí, umiera mi brat, umiera, Buď ticho, zmlkni, buď už ticho! Jeho stav je zatiaľ stabilizovaný. Teraz je veľmi dôležitých prvých 24 hodín. Viac budeme vedieť až po dnešnej noci. Takže zajtra to zistíme? Môžem aspoň navštíviť svojho brata? Teraz nie. Ešte sa nezobudil. Ale keď bude v stave, aby ste ho navštívili, dajú vám vedieť. Veľa šťastia. Braček, ja... Oskan! Jansu, priniesla som ti liek. Len ho vypí. Veľmi si sa zlakla. Padne ti dobre. Otec ešte stále hovorí s políciou. Teta Emine, Hazel som chcela pomôcť, ale tak sa na mňa pozrela. Viem, je to moja vina. Mojou vinou spadla, ale nebolo to na schvál. Ako je to mám povedať? Jansu, nehovor tak, prosím ťa. Všetci vedia, že to bola nehoda. Mama, prosím ťa, nepláč. Som v poriadku. Veľmi som sa bála, že sa ti niečo stane. Pozri sa na mňa. Mami, som v poriadku. Nič mi nie je, je mi fajn. Drahá moja. Sladká moja. Mami, prosím ťa, nepláč. Buď pri mne. Nikdy ma nenechaj samú. Dobre? Nikdy ťa nenechám. Nikdy ťa nenechám. Budem vždy pri tebe. Si moja jediná. Moja drahá. Tak veľmi som sa bála, že sa utopí. Už sa tým netráp. Dobre. Nepláč. Fajn. Vypí to. Dobre. Prosím, tu sú kamerové záznamy. Ďaká. Komisár, a naozaj nevadí, že zostaneme doma? Ak je to potrebné, pôjdeme inam. Toto je bezpečné miesto, pán Žihan. Kým sa prípadne vyrieši vilu, budeme mať pod dohľadom 24 hodín. Dobre. Zvýšim aj svoju súkromnú ochranku, ak dovolíte. V poriadku, ale budeme sa neustále deliť o informácie. Ešte raz je mi to ľúto. Majte sa dobre. Ďaka. Mrzí ma to. Ďaka. Tak čo, Ilmas? Ochranku dvojnásobne zvýšime. Štyria vpredu, dvaja pri mori a dvaja budú v záhrade. Mami, prosím, neplač už, dobre? Je mi potom ešte horšie. Prosím, neplač. Dobre, dcerenka, dobre.
Mami, chce sa mi spať, môžem si ľahnúť? Dobre, dcerka, len si pospí. Budem tu pri tebe. Nie, veď choď do obývačky. Prečo, srdiečko, budem tu sedieť? Radšej nie, chcem spať sama. Choď do obývačky. Toto ti zoberiem. Tak si oddychni. Čo ak neviem chodiť? Čo ak znovu spadnem? Ale cítim to. Je to profesionál. Nasprejoval na kamery farbu, aby nebolo nič vidieť. Yilmaz, kto odo mňa niečo chce? Kto je to? Podnikáte, pán Jihan. Veľmi veľa ľudí vám závidí. Keď mi dajú do domu bombu, prestanem pracovať? Urob mi z toho kópie. Dnes budem tu, pán Jihan. Dobre, ďakujem. Gulseren? Je ti lepšie? Lepšie, lepšie, nič mi nie je. Akože ti nič nie je, keď som prišla, celá sa triasla. Ešte stále sa trasie. Nie, nič mi nie je, bola to iba zimnica. Gulseren, prežila si niečo hrozné. To my všetci. Ale dcéru sme zachránili.
Cerka, prinies máme vodu. Gulseren, si v poriadku? Gulseren, už je dobré. Je to za nami. Nejde z očí. Bože, nikomu to neprajem. Hazal leží v posteli. Pekne spí, všetko je v poriadku. Prosím ťa. Upokoj sa, prosím. Pokračujte. Dilara, Dilara, vypočuj ma. Áno. Dilara, ty o tom nevieš, ale dnes sme prežili niečo hrozné. Hazal spadla do mora, skoro umrela, topila sa. Ledva sme ju zachránili. Myslíš si, že som sprostá? Ja viem, čo som tam videla. Zle si to vysvetľuješ, nie je to tak. Nie je to tak, naozaj? Na všetko máš výhovorku však. Dilara. Dilara! Mamička. Cerka. Mami, spadla som do mora. Topila som sa. Už je dobre, cerka. Môžeme byť o samote. Mami, topila som sa. Keby ma otec nezachránil, bola by som mŕ... To ani nehovor, Hazal. Veľmi som sa bála. Dobre, dobre, neboj sa, už som pri tebe. Dobre, je mi fajn, neboj sa. Si si istá? Áno. Tak idem za otcom. Dobre. Ja musím odísť. Musím odtiaľto odísť. Cerka? Čo sa deje? Nič. Akože nič? Niečo sa deje. Cerka, Hazal spadla do mora. Gulseren skolabovala. Čo je Dilare? Povedz mi to. Doma vybuchla bomba. Dilare je preto podráždená. Všetci sme podráždení, cerka. Kde si, Yildirim? Gian, niečo ti poviem, ale nepanikár hneď. Ozana dnes zapkli. Prečo? Gamze zabudla dať ručnú brzdu. Otvorila som oči a išla som. Kričala som, ale nikto ma nepočul. Mami, vieš, ako som sa bála. Áno. No a potom... Zabudla som si tú kabelku. Aha. Mami, odchádzaš? Nikam nechoď. Prídem znovu, cerka. Nehovorila si, že pri mne zostaneš. Že ma nikdy nenecháš samú. Pozri, mama je tu. Nemusím sa o teba báť. Mami, ale ja tu chcem mať aj teba. Sľúbila si, že neodídeš. Prosím ťa. Cerka, ja musím ísť.
Daj si na seba pozor, dobre? Nezabudni na lieky. A nezabudni cvičiť s nohou. Ľúbim ťa. Ale mami... Pozri, odchádza. Prosím, ak ty niečo povieš, možno zostane, prosím. Mami, povedz jej niečo, aby zostala. Gulseren. Odchádzam, Dilara, neboj sa. Nie, to som nechcela. Sveter si nechaj, viac si ho neoblečiem. Všetko však? Úplne všetko. Môjho muža, deti, dom, majetok. Inak ti gratulujem. Po Ozanovi a Jansu sa ti podarilo zaslepiť aj Hazal. Ako som ju zaslepila? Nepovie ti inak ako mama. Čo si jej spravila? Otvorene povedz, čo chceš. Buď otvorená, Dilara, otvorená! Ja som preca otvorená. Myslíš, že som hlúpa? Od dňa, čo mala Hazal nehodu, si tu hrela obetavú matku. A ja som ti naivne uverila, až kým si sa tu neusadila. Ale už viem o tvojich zákerných plánoch. Aké plány? Stále hovoríš o nejakých plánoch. Čo mám za plán? Hazal, Jansu, to sú výhovorky. Ty sa tu chceš totiž usadiť. Koniec. Dobre, Dilara. Dobre. Tak ako vravíš. Tak či tak si ma nikdy nevypočuješ. Ale ja som pokojná. Viem, čo robím. Dobre? Kam ideš? Odchádzam. Nie. Uhni, odchádzam! Neodídeš. Jihan, nechaj ju ísť, inak to dopadne zle. Neodíde, Dilara. O tom sa porozprávame neskôr. Nie, keď máme toľko starostí. Neskôr. Pusti ma. Nepustím. Čo sa deje? Odchádzam. Nie, kam chceš ísť? Neskutočné, na silu ju budete držať? Nechajte ju odísť preč! Ak pôjde ona, idem aj ja! Čo? Nemôžeš odísť. Veď v dome vybuchla bomba, aj moje auto vybuchlo. Tam vonku nám niekto chce siahnuť na život. Neuvedomujete si to? Kam chceš ísť? Nikto odtiaľ to neodíde. Až kým nebudú všetci v úplnom bezpečí. Až kým polícia nepovie, že môžeme odísť. Nejdete preč! Nechcem to! Z tejto vily nikto neurobí ani len krok. Rozumeli ste mi? Fajn. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.